pomaly prejdeme do druhej časti. Táto druhá časť, bude v nej tiež aj trošku práca, ale na záver s tým textom, bude mať dve časti. V prvej sa budeme venovať teoreticky o textu Izaiáš 40. až 41. kapitola a potom na záver vstúpime do toho textu trošku hlbšie, podobne s tou prvou prednáškou. Čiže kým prvá prednáška bola na tému Kde je nádej, táto druhá ide v tej istej línii nádeje, ale už konkrétne so zameraním na Boha. Tá prvá bola viacej zameraná na nás, že my máme nádej na základe toho, že hoci zažívame ťažkosti, Boh nás miluje, tá Božia láska je pri nás a my môžeme prekonávať všetky ťažkosti. Táto druhá prednáška ako keby sa otočí z uhla pohľadu Boha. Čiže Boh je ten, ktorý je tešiteľom a ktorý je záchrancom. A vybral som z Biblie, môžeme vybrať ktorékoľvek pasáže a nájdeme v nich povzbudenie a nádej, ale vybral som také, ktoré aj poznáte z adventného obdobia. Budete vidieť, že niektoré z nich poznáte. Čiže Izaiáš 40. až 41. kapitola. Na to, aby sme sa mohli venovať v Biblii nejakému textu, my potrebujeme kontext. Teda doslova to, čo ide spolu s textom. Hej? Že keď otvoríme Bibliu a iba prečítame hoci ktorú vetu, máme veľkú pravdepodobnosť, že tú vetu neporozumieme. Pretože tá veta je vsadená do historického kontextu, do literárneho kontextu a tak ďalej. Čiže ak my chceme porozumieť kapitolám, ktoré sú až 40. a 41. kapitola, my potrebujeme porozumieť trošku logike proroka Izaiáša. Čiže ako sa ponoríme do týchto dvoch kapitol, poďme sa pozrieť na také vyjadrovanie, s ktorým ste sa už možno niekedy stretli a ktoré je veľmi dôležité. Hovorí sa o takzvanom prvom, druhom a treťom Izaiášovi. Čo to môže vlastne znamenať? Keď my si čítame knihu proroka Izaiáša, ktorá má až 66 kapitol, na základe tých štúdií aj tradície vieme, že nejedná sa o jednu jedinú postavu, ktorá túto knihu spísala. Ale jedná sa minimálne o 3 postavy, ktoré na základe tej histórie reagujú na traumu babylonského zajatia. Áno, čiže máme tam opísané udalosti, napríklad v tzv. Prvom Izaiášovi, výstrahy pred pádom Jeruzalema. Potom v druhom Izaiášovi máme posolstva nádeje počas vyhnanstva v Babylone a tam vidíme, že tam vlastne je umiestnená aj tá naša časť 40. a 41. kapitoly. A tretia časť, ktorú zase mohol tretí autor doplniť k tej knihe postupnou redakciou, máme obdobie po návrate z vyhnanstva. Čiže ani roky by nedovolili, aby to napísala jedna osoba, pretože to bolo počas dlhého obdobia napísané. Nič to nemení na inšpirácii Božieho slova. Áno, čiže všetko sa to volá Izaiáš, všetko je to pod autoritou proroka Izaiáša, ale to štúdium ukazuje, že môže ísť až o 3 rozličné osoby, ktoré nadväzujú jedna na druhu a píšu dokopy knihu proroka Izaiáša. Čiže kontext je tento, že Jeruzalém a jeho chrám sú zničené kráľom Nabuchodonozorom. To je ťažké slovo aj pre nás Slovákov. Nabuchodonozor. Áno. Babylonské zajatie sme v roku 586 až 539 pred Kristom, čiže 6 storočí pred narodením Ježiša Krista. To je dôležitý kontext. Nejedná sa o čas po narodení Ježiša Krista, ale jedná sa o históriu izraelského národa, Božieho ľudu, 6 storočí pred narodením Ježiša Krista. Tento ľud, Boží ľud, presne takisto ako až dodnes, máme svetlé chvíľky a máme temné chvíľky. A tých temných býva veľakrát viac ako tých svetlých. Áno, čiže Boh sprevádzal ľud. Ale keď videl, že ľud sa od neho oddiaľuje, keď hreší, tak mu najprv dával výstrahy cez rozličných prorokov. Áno, posielal im Jeremiáša, posielal hociakého proroka, aby ich usvedčil a vrátil na správnu cestu.
Lenže, tak ako dodnes, nie vždy ten Boží ľud počúval slova prorokov. Dokonca sa stávalo to, že hoci prorok sa mohol ľudskou rečou povedané rozkrájať, aj tak si stále žili to svoje. A Boh dával veľa výstrach, ale videl, že ak nezasiahne radikálnym spôsobom, tak jeho ľud sa úplne stratí. Úplne sa stane modloslužobným a zostane v tej duchovnej smrti modloslužby na veky. Preto prišiel s pedagogickým úkonom, ktorým bolo vlastne babylonské zajatie, alebo lepšie povedané babylonský exil, babylonské vyhnanstvo. Čiže prišiel cudzí kráľ, ktorý nebol Izraelita, ktorý bol nepriateľom Božieho ľudu, zobral všetko, čo bolo lepšie, nezobral všetkých ľudí, chudobných nechal v krajine, zobral hodnostárov, kráľov, notárov, veľmožov, tých, čo vedeli písať, čítať, tých lepších si zobral ich do Babylonu, aby zveľaďovali jeho krajinu. Ten biedný ľud nechal v krajine. No a vlastne izraelský ľud zažíva najväčšiu traumu svojej histórie, ako je babylonské zajatie alebo babylonské vyhnanstvo. To znamená, že nachádzajú sa mimo Jeruzalemského chrámu. Čiže nemôžu v Babylone, my by sme dnes povedali, ísť na svätú omšu. Čiže nemôžu oni v starom zákone prinašať Bohu obety a konať kult. Nemajú miesta modlitby. Nemajú prorokov, alebo lepšie povedané, ako keby nepočuli z Božích úst cez tých svojich prorokov spätnú väzbu. Zdá sa im, že Boh úplne na nich zabudol. Hoci proroci, ako Jeremiáš napríklad, ide s nimi až do Babylonu, sprevádzajú ich aj tam, ale napriek tomu zostáva to obdobie také hluché. Áno? Čiže zažívajú traumu z toho, že Boh na nás zabudol asi, nevieme, čo máme robiť, nemôžeme sa k nemu utiekať, lebo ani nevieme, kde by sme sa modlili. Ešte nemali v sebe vžité to, že my môžeme sa k Bohu utiekať kdekoľvek na svete. Áno? Oni vedeli, všetci z celého Izraela prichádzali do Jeruzalema sa kláňať Bohu. Áno? Až potom neskôr vlastne vznikajú synagógy a tak ďalej ako miesta kultu. Čiže zažívajú najväčšie obdobie krízy Izraela v celej histórii Starého zákona. No a túto krízu fantasticky vyjadruje kniha pripisovaná Jeremiášovi. V niektorých prekladoch dokonca náreky sú súčasťou proroka Jeremiáša. A to je tých 5 kapitol, ktoré poznáte napríklad z obradov. Na Veľký piatok niekedy sa konajú také obrady vlastne zhasínania tých sviec a spievajú sa lamentácie. Áno, čiže náreky alebo lamentácie vyjadrujú to, že Boží ľud sa ocitol v tom vyhnanstve Babylonu, úplne zabudnutý, zahodený, ako on si myslí, avšak Boh je aj v tom všetkom. Toto je kontext toho, čo dnes budeme rozprávať, aby sme porozumeli, ako ide Boh potešovať svoj ľud. Prečo ho ide vlastne potešovať? Čo sa stalo, že ho musí Boh potešovať? Čiže začnem z toho konca, ako keby, že skúsme si otvoriť Bibliu na nárekoch. Je to približne v polovici, v tých modrých Bibliách 821, ale približne v polovici nájdete knihu Náreky. A prečítam z toho pár prvých strof, aby sme si pripomenuli to prostredie tej úzkosti, pretože až vtedy, keď prežijeme ten ich smútok, môžeme pochopiť, čo to pre nich znamenalo v knihe proroka Izaiáša počuť o nádeji. Áno, až človek, ktorý trpí, dokáže precítiť, čo to znamená byť zachránený. Človeku, ktorému je dobre, ťažko budeme rozprávať o tom, že si zachránený, ale človeku, ktorý trpí, tak úplne inak môžeme rozprávať o záchrane a nádeji. Ach, aké opustené je mesto, kedysi hojne zaľudnené. Podobá sa vdove, hoci vynikalo medzi národmi, kňažná medzi krajinami sa stala poddanou. Nocou stále žalostí, slzy jej kanú po lícach, nikto z jej milencov ju nepoteší. Všetci jej druhovia ju zradili a stali sa jej nepriateľmi.
Hovorí sa tu vlastne o meste Jeruzalém, ktoré je v tej starovekej literatúre, tie mesta boli vždy prirovnávané k nejakej žene, k nejakej kráľovnej. No a keď sa hovorí o jej milencoch, hovorí sa o štátoch alebo mestách, ríšach, s ktorými sa toto mesto Jeruzalém spolčovalo proti Božej vôli. Boh mu veľakrát povedal, nesmieš sa spojiť s nimi, ono sa aj tak spojilo. A vlastne to, čo mu dochádza v babylonskom zajatí, je to, že tí, na ktorých sa ona spoliehala, zrazu ju prídu zničiť, znivočiť. Cesty smútia, keď nikto neprechádza na sviatky. Všetky jeho brány sú zničené. Kňazi bedákajú, jeho panny sú zarmútené, zostala mu len trpkosť. Jeho utláčatelia vládnu, jeho nepriatelia sú spokojní, lebo Pán ho zarmútil pre jeho mnohé vzbúry. Jeho zajaté deti kráčali pred utláčateľom. Dcéra Siona stratila všetku svoju krásu, jej kniežatá sú ako jelene, čo nenachádzajú pastvu, a vysilené unikajú pred prenasledovateľom. Jeruzalém sa rozpomína v ňoch svojej biedy a blúdenia na všetky svoje vzácnosti, ktoré mal od pradávna. Keď jeho ľud padol do rúk protivníka, nikto mu nepomohol. Protivníci to videli a smiali sa nad jeho skazou. Priveľmi hrešil Jeruzalém, preto sa stal nečistým. Všetci jeho ctitelia ním pohrdajú, lebo videli jeho nahotu. On sám narieka a odvracia sa. A tak ďalej. Jeruzalém je tu obrazom pre celý Boží ľud. To sväté mesto Jeruzalém, ktoré spájalo celý Izrael, tak vlastne bolo symbolom pre všetkých Izraelitov, ktorí boli Bohu neverní. Čiže toto je ten hlavný kontext. No a potom vidíme, že postupne sa do popredia začala dostávať Perská ríša a jej kráľ Kýros Veľký. Počas toho, ako títo Izraeliti už boli v Babylone. Kýros okolo roku 539 pred Kristom porazil Babylon a umožnil Izraelitom návrat do ich vlasti. A tu vidíme, že aj pohanský kráľ Kýros sa mohol stať nástrojom v Božích rukách. Že Boh aj tie veci, ktoré mu zdanlivo nepatria, Bohu konec koncov patrí všetko a každý jeden človek, ale aj tí, ktorí nie sú súčasťou Božieho ľudu, môžu sa stať nástrojom v Božích rukách na pomoc Božiemu ľudu. Čiže kráľ Kýros im potom začne umožňovať návrat do ich vlasti. Tu nám máme text, môžeme si otvoriť Izaiáša. Je lepšie, aby ste to mali aj pred sebou ešte v Bibliách, ale môžete na teraz pozerať aj na obrazovku. Čiže Izaiáš 40:41. Povedali sme si, že je to tá druhá časť knihy proroka Izaiáša. Izraeliti už sú odvlečení do Babylonu a teraz do toho všetkého, čo zažívajú, zaznievajú tieto slova. Potešujte, potešujte môj ľud, vraví váš Boh. Hovorte k srdcu Jeruzalema a volajte mu, že sa skončilo jeho otroctvo a je odčinená jeho vina, že dostal z Pánovej ruky dvojmu za každý svoj hriech. Čuj, kto si volá, na púšti pripravte cestu Pánovi, vyrovnajte na pustatine chodník nášmu Bohu. Každá dolina nech sa zdvihne a každý vrch a kopec zníži. Čo je kopcovité, nech je rovinou a čo hrboľaté, nížinou. A zjaví sa Pánova sláva a zrazu ju uvidí každé stvorenie, lebo sa ozvali ústa Pánove. My sme naučení čítať tento text práve v advente. Však, keď si pripomíname príchod Pána Ježiša na túto zem a sedí na to ten text. Ale ten text pôvodne nebol napísaný mysliac na Pána Ježiša, on sa stal prorockým a tým pádom aj toto tam môžeme vidieť, ale tento text hovorí o túžbe alebo o prísľube Boha Izraelitom, ktorí sú v Babylone. Čiže na púšti pripravte cestu Pánovi, už prichádza náš záchranca. Už prichádza nás vytiahnuť z tohoto područia a prichádza nás priviesť do našej vlastnej krajiny. Čuj, kto si hovorí, volaj. Ja vravím, čo mám volať. Každé telo je ako tráva a všetka jeho krása ako poľný kvet. Tráva uschne, kvet zvedne, lebo ho ovial Pánov dyk. V skutku trávou je ľud.
Tráva zoschne, kvet zvedne, ale slovo nášho Boha trvá na veky. Vystup na vysoký vrch, blahozvesť Siona, pozdvihni mocne svoj hlas, blahozvesť Jeruzalema. Pozdvihni, neboj sa, povedz mestám Júdska, hľa váš Boh. Hľa Pán, Jahve, prichádza v sile a rameno má vladárske, hľa jeho odmena je s ním a jeho odplata pred ním. Čiže Boh je tu vykreslený ako mocný bojovník, ktorý im ide cez púšť naproti, aby ich prišiel zachrániť a vyťahnuť z krajiny, ktorá ich zotročuje, alebo ktorá im nedovoľuje náboženskú slobodu a ktorá im nedovoľuje ten plný rozkvet. Boh prichádza ako ten s mocným ramenom, čiže s veľkou silou vytiahnuť a zachrániť svoj ľud. Tu máme ďalšie prirovnanie Boha ako pastiera. Ako pastier pasie svoje stádo, do náručia berie baránky, do lona dvíha tie, čo pridájajú vodí. Ktože zmeral svojou hrsťou vody a obopel piaďou nebesa, meričkou prach zeme odmeral, odvážil vrchy na váhe a pahorky na závaží. Kto usmernil ducha Pánovho a ktorý poradca ho poučil? U koho sa radil, aby mu vysvetlil a naučil ho ceste práva, aby ho naučil vedomosti a cestu múdrosti mu ukázal? Hľa, národy sú ako kvapka z vedra a pokladá ich za prášok na vážke. Hľa, ostrovy dvíha ako smietku. Čiže tu je prehlásenie toho, že Boh je ako pastier, ktorý sa stará o svoj ľud. Tú nádej, ktorú už Boží ľud stratil, že Boh na nás pamätá, zase majú obnovenú. Boh nás nestratil. My sme sa stratili Bohu, ale On nás prišiel hľadať ako pastier pasie svoje stádo. A potom vidíme ďalšie vyjadrenia všemohúcnosti Boha. Vyjadrenia napríklad v 13. verši: Kto usmernil ducha Pánovho, ktorý poradca ho poučil? Niet človeka na zemi, ktorý by mohol poučovať Boha. Čiže on je zvrchovaný, on je maximálne dokonalý a pretože je taký, má sílu, autoritu zachrániť svoj ľud z tej situácie, v ktorej sa práve nachádza. Čiže je to uvedomenie si Božej všemohúcnosti, ktorá dáva nádej Božiemu ľudu. Libanon nestačí na zapálenie a jeho zverina nestačí na žertvu. Čo to znamená? Libanon, tam boli libanonské cédre. To bolo najkvalitnejšie drevo v tej dobe. Napríklad kráľovi Šalamúnovi ho donášali na to, aby mohol postaviť Jeruzalemský chrám. Čiže keď sa povie Libanon nestačí na zápalnú obetu alebo na zapálenie, všetky stromy Libanonu, všetky tie najkvalitnejšie dreva by nestačili na to, aby priniesli Bohu dokonalú obetu. Všetky národy sú pred ním, pred Bohom ako nič. Za márnosť a prázdnotu ich pokladá. Ak sú všetky národy nič v Božích očiach, potom je naozaj pre Boha ľahké zachrániť svoj ľud z utláčania tých druhých národov. Ku komuže prirovnáte Boha? Akúže k nemu postavíte podobu? Modlu uleje umelec, zlatník však okuje ju zlatom a strieborné reťazky pozvára. Kto chudobný je na dary, vyberie drevo, čo nehnie, nájde si múdreho majstra, by postavil sochu, čo sa nehnie. Nuž či neviete, či nepočujete, či vám nebolo oznámené od začiatku, či nechápete základy zeme. On tróni nad okruhom zeme, jej obyvatelia sú ako kobylky. On rozťahuje sťa závoj nebesa a rozprestiera ich ako obytný stán. On obracia navnívoč vládcov, sudcov zeme mení v ničomnosť. My vidíme, ako prorok ohlasuje Božiu dokonalosť, Božiu všemohúcnosť a je to to, čo vlastne spôsobí záchranu jeho ľudu. Tá Božia dokonalosť a svätosť. Sotva zasadených, sotva sú zasiatí, sotva pustí ich kmeň koreň do zeme, už ich aj oveje, takže uschýnajú, výchor ich sťa plevu odnáša. Komuže ma teda chcete prirovnať? Bude mu podobný, vraví svätý. Zdvihnite si nahor oči a vidte. Ktože ich stvoril? Ten, čo vyvádza podľa čísla ich vojsko, každú volá po mene, pre veľkú silu a nesmiernu moc nevystane ani jedna. Prečo vravíš Jakub a hovoríš Izrael? Skrytá je moja púť pred Pánom a môj súd unikol môjmu Bohu? Čiže inými slovami povedané, Boh na mňa zabudol, vôbec nevie, čo prežívam.
Či nevieš? Či si nepočul? Bohom večnosti je Pán. On stvoril končiny zeme, neukoná sa, ani neustane jeho múdrosť je nevystihnutelná. On dáva silu ukonanému a bezmocnému dá veľkú zdatnosť. Ustáva mládež a omdlieva a junač podlomená padá. Tí však, čo dúfajú v Pána, dostávajú novú silu, získavajú krídla ako orly, utekať budú a neustanú, budú putovať a neomdlejú. Čiže tu vidíme presne spojenie s tou predchádzajúcou témou, že práve v tých ťažkostiach, v tých náročných situáciách, tá nádej a vedomie Božej lásky dáva človeku novú silu, dáva mu krídla, aby letel ako orol, aby utekal a neustal sa, aby putoval a neomdlel. Tu vstupujeme do 41. kapitoly a vidíme, ako sú tie veci poprepájané. Kapitoly boli, ak sa nemýlim, dané myslím, že v 11. storočí bola Biblia rozdelená na kapitoly. V 11. storočí nášho letopočtu. Čiže 1000 rokov, 1100 sa tie kapitoly nerozdeľovali. Boli iba texty. A až v 17. storočí bola Biblia rozdelená na verše. Čiže ani verše neboli kedysi tak, ako ich máme my dnes. Čiže toto bol súvislý text Božej útechy, a aj keď my to máme dnes 40., 41. kapitolu a tak ďalej. Počúvajte ma, ostrovy, a národy nech si obnovujú silu, nech sa priblížia a nech hovoria, spolu sa dostavíme na súd. Ktože vzbudil od východu toho, ktorému kráča v petách spása? Vydal na pospas národy a podrobil kráľov, na prach ich obracia jeho meč a jeho kúša na zmietanú plevu. Stíha ich, kráča nerušený, nohy sa mu ani netýkajú zeme. Kto to spravil? Kto učinil? Ten, čo rody volá od počiatku. Ja, Jahve, prvý a ten istý som i posledný. To je vlastne vyjadrenie, ktoré znamená večnosť. Byť prvý a posledný a ten istý, to je vlastne vyjadrenie, že Boh je večný, je od počiatku a na veky. Ostrovy vidia a boja sa, končiny zeme sa trasú, blížia sa a prechádzajú. Navzájom si pomáhajú, navzájom si volajú, Resko. Majster posmeľuje zlatníka, ten, čo kladivom hladí toho, čo kuje mladkom, hovorí o liatine. Dobrá je a upevní ju klinmi, že sa nepohne. Toto je ironické rozprávanie o modlárstve. Áno, čiže krásne si to všetko urobili, krásne to vytesali, pekné je tu, stoj, nepohni sa. Áno, čiže je to irónia toho, alebo sparodizovanie toho, že tak ako ten, ktorý vytesal tú modlu, ju urobil, taká je. Ale nie je večná, nie je dokonalá, nie je to Boh, je to len výtvor ľudských rúk. Ty však, Izrael, sluha môj Jakub, ktorého som vyvolil, potomstvo Abraháma, môjho priateľa, teba som chopil od končín zeme, z jej okrajov som ťa povolal a riekol som ti, ty si môj sluha, teba som si vyvolil a nezavrhol. Čiže kým pohania majú bohov, ktorých si oni sami vytvorili podľa svojich predstav, Izrael má Boha, s ktorým má osobný vzťah, s ktorým má niečo zažité. Neboj sa, veď som s tebou ja. Neobzeraj sa, hovorí Boh, veď ja som tvoj Boh. Posilňujem ťa, ba pomáham ti, držím ťa svojou spásnou pravicou. Čiže zase sa vrátime do kontextu, v ktorom toto slovo, Božie slovo zaznieva od proroka Izaiáša. Neboj sa, ja som s tebou. Napriek tomu, že si myslíš, že som na teba zabudol, napriek tomu, že sa ti nedarí žiť tvoju vieru tam, kde sa nachádzaš, ja ťa prichádzam vyviesť a zachrániť. Posilňujem ťa, pomáham ti, držím ťa svojou spásnou pravicou. Čiže je to ubezpečenie o Božej láske. Hľa, zahambia sa a výjdu na posmech všetci, čo sa zlostia na teba, pokračuje Boh. Budú ako nič a zahynú tí, čo sa pravotia s tebou. Budeš ich hľadať, no nenájdeš tých, čo sa s tebou hádajú. Budú ako nič, ako márnosť tí, čo broja proti tebe. Je to opäť zironizovanie nepriateľov Izraela. Čiže aj keď sa mu zdajú nepremožiteľní, veľkí, silní, oni sú ako nič v Božích očiach a Boh si s nimi dokáže poradiť. Lebo ja som Pán, tvoj Boh, čo ťa za pravicu držím,
ktorý ti hovorím, neboj sa, ja ti pomáham. Nebojže sa, červiček Jakub, chrobáčik Izrael, ja ti pomáham, hovorí Pán, tvoj vykupiteľ je svätý Izraela. Hľa, spravím ťa mláťačkou ostrou novou, mnohozubou, rozmlátiš a rozdrvíš vrchy a pahorky, na plevu obrátiš. Viať ich budeš, uchytí ich vietor a výchrica ich rozpráši, ty však budeš plesať v Pánovi, svätým Izraelom píšiť sa. Chudáci a bedári hľadajú vodu a niet jej. Jazyk im zosychá od smedu. Ja, Pán, ich vyslyším, Boh Izraela, neopustím ich. Otvorím v pustatinách rieky a v prostred údolí pramene. Obrátim púšť na vodné studienky a suchú zem na žriedla vôd. Toto je tiež vyjadrenie toho, že hoci Izrael prežíva duchovnú púšť, áno, púšť bola všade, či boli v Izraeli alebo boli hore, všade bola aj púšť. Ale tu sa jedná o duchovnú púšť, ktorá znamená, že človek je vnútorne vyschnutý, ako keby nemal čo dať, nemal v sebe život, lebo voda je život. A Boh hovorí, že ja dokážem obrátiť tento stav, v ktorom sa nachádzaš, toho bez života, to bezživotie, na to, aby si bol plný vnútorného života. Zasadím do púšte céder, teda tam, kde by to nikto nikdy nesial, tam, kde nikdy nič nemohlo vyrásť, ja som schopný, hovorí Boh, urobiť to, že tá púšť sa zmení na les. Zasadím tam vyberané stromy, céder, agát, myrtu, olivu, vsadím do pustatiny cyprus, brest a jedľu pospolu. Nech vidia a dozvedia sa, nech uvážia a razom pochopia, že to ruka Pánova spravila, stvoril to svätý Izrael. Čiže tá vec nie je logická, to je pravda. Ale Boh nerobí veci iba tak, ako máme my logiku. Áno, Boh robí veci viac, ešte podľa svojej logiky. Hej? Čiže na púšti nemôže vyrásť strom. Hej? Na naozajstnej púšti, kde nie je nič, iba kameň, sucho, môže tam nejaká burina vyrašiť. Nejaké kríky tam rastú, áno, ale nie céder, ktorý potrebuje veľa vody. To, že tá vec nie je logická, neznamená, že ju Boh nemôže urobiť. A Boh hovorí toto, že pre mňa nič nie je nemožné. Že aj ten stav, ktorý teraz zažívaš, ktorý je púšťou, Boh môže zmeniť na les, ktorý nebude len nejakým násilným porastom, ale ktorý bude krásnym lesom. Predneste svoj spor, hovorí Pán, prineste si dôkazy, vraví kráľ Jakubov. Nech prídu a nech nám zjavia, čo sa má stať. Ktoréže veci sú prvšie? Povedzte, nech pochopíme a zvieme ich výsledky, alebo nám povedzte, čo príde. Povedzte, čo príde v budúcnosti a budeme vedieť, že ste Bohmi. Ba urobte, či už dobré a či zlé, nech žasneme a razom vidíme. Čiže tu opäť vidíme, ono to bol veľmi rozšírený žáner, irónia. Áno, irónia, ktorá mala spochybniť nepriateľa, alebo spochybniť to, čo nie je Božie, a priviesť ľudí, ktorí počúvali ten text k tomu, aby pochopili, kde je vlastne pravda. Čiže je tam, povedzte, čo príde v budúcnosti. Kto to je schopný povedať okrem Boha? Budeme vedieť, že ste Bohmi, keď to urobíte. Urobte či už dobre a či zle, nech žasneme. Áno, razom vidíme. Hľa vy nívoč ste len a dielo vaše je ničomné, ohavník si vás vyvolí. Čiže je to zosmiešnenie znova pohanských bohov, ktorí nedokážu zachrániť Izrael z toho stavu, v ktorom sa nachádza. Vzbudil som ho, od severu prišiel, od východu slnca toho, čo vzýva moje meno, rozlávi kniežatá ako blato a ako hrnčia rozšliapava hlinu. Posledný slajd. Kto to zvestoval od začiatku, aby sme vedeli? A od pradávna by sme povedali, pravdu má, veď nik nezvestoval, nik nehlásal, nik nepočul vašu reč. Prvý vravím Sionu, hľa tu sú, a Jeruzalém dám hlásateľa blaha. Jeruzalému dám hlásateľa blaha. Ak sa obzerám, niet nikoho, niet medzi nimi radcov, čo by odvetili, keď sa ich opýtam. Hľa, tí všetci ničím sú a ich skutky sú ničotou, vzduch a prázdnota sú ich liatiny. Čiže toto bol text. Bolo to dlhé, ale bolo to potrebné prečítať spolu. Čiže keď vidíme, ako je celé Božie slovo inšpirované spolu. Áno, my keď čítame
Božie slovo a napríklad dnes si iba prečítam jednu kapitolu z knihy Náreky, áno, ja tam môžem sa nájsť, môžem tam niečo použiť pre seba. Ale ak ja čítam knihu pravidelne, ak čítam Bibliu pravidelne a viem, že náreky odpovedajú lamentácie na nejaký stav Izraela, pretože už to bolo ohlasované prorokmi, následne sa to tiež bude rozoberať v ďalších knihách, potom mi to všetko dáva väčší zmysel. Čiže áno, sú tu náreky, ale tie náreky samé o sebe nie sú cieľom kresťanského života. Oni vyjadrujú niečo, čo je prítomné aj v kresťanskom živote, čiže utrpenie, ale to nie je model hodný nasledovania. To posolstvo nie je náreky, ale to posolstvo je to, čo sme práve čítali v 40. kapitole. Potešujte môj ľud, hovorte k srdcu Jeruzalema a volajte mu, že sa skončilo jeho otroctvo a je odčinená jeho vina. A my ako kresťania toto úplne inak už čítame, pretože my už vieme, že prišiel Mesiáš. Áno, čiže náreky, to môže byť všetko to pred príchodom Ježiša Krista. Áno, čiže tie náreky nám pomáhajú uvedomiť si, že my potrebujeme Spasiteľa. A zrazu počujeme slova, preto sa to číta cez advent. Lebo tam sa to naplnilo. Potešujte môj ľud, hovorte k srdcu Jeruzalema, že sa skončilo jeho otroctvo hriechu a bola odčinená jeho vina. To znamená, že Boh za nás už zaplatil. Tým, že prišiel na tento svet, zomrel za nás a vstal z mŕtvych. My už máme žiť ako vykúpení, nie ako tí, ktorí žijú v nárekoch. Áno, čiže náreky vyjadrujú skazu, opustenosť, biedu, ale my si pripomíname, že Boh je tešiteľ a záchranca a že on už prišiel. Že on už prišiel na tento svet a preto nemôžeme žiť rovnako, ako žil starozákonný človek, ktorý nemal tento rozmer, ktorý nepoznal Ježiša Krista ako Mesiáša, ktorý ho iba očakával. Áno, čiže tu vidíme 3 také časti toho textu, ktoré sme práve prečítali. Ak máte Bibliu pred sebou, tak môžeme si otvoriť 40. kapitolu. Vidíme, že tých prvých 11 veršov tvorí akýsi taký hymnus útechy. Čiže Boh sa vracia a ukončuje trest. To máme prvých 11 veršov. Potom tá kapitola pokračuje ďalej. Hovorí o veľkosti Božej moci nad stvorením a národmi sveta. Čiže Boh prichádza a ukončuje trest. Prečo? Pretože má veľkú moc nad celým svojim stvorením a nad všetkými národmi sveta. Čiže najprv sa príde k tomu, že áno, Boh nás prichádza zachrániť a potom sa to vysvetľuje, že prečo on nás môže zachrániť, pretože on jediný je všemohúci. No a potom tá 41. kapitola vytvára akýsi taký súdny proces Boha s pohanskými národmi. To bol bežný tiež literárny prvok v tejto starovekej biblickej literatúre, že napríklad Boh sa s niekým prel, alebo človek sa prel s Bohom. Hej, že mu niečo vytýkal, povedal, no povedz mi, či ty dokážeš toto a tak ďalej. Alebo Job, napríklad poznáme knihu Job, ako zápasí s Bohom, ako chce stáť na súde s Bohom a vyjasniť si veci, ktoré vlastne prežíva. Čiže aj tu máme taký obraz súdneho procesu Boha s pohanskými národmi, v ktorom je použitá irónia na zosmiešnenie tých pohanských náboženstiev a pohanských božstiev, ktoré sú iba výtvorom ľudských rúk a nedokázali doteraz zachrániť Izrael versus moc Boha, ktorý je živý a ktorý je všemohúci. Pretože celá tá pedagogika bola v tom, že Boh dovolil, aj nám dovoluje, aj zhrešiť. Áno, to znamená, že on nám dal slobodu a ja si môžem robiť, čo chcem. Môžem ho nasledovať, alebo môžem ho nenasledovať. Lenže keď ho nenasledujem, tak ja seba samého vytrestám. Áno, to znamená, že ak oni v slobode nasledovali tie pohanské božstvá, dobre, ale keď sa ocitli v súžení, tie pohanské božstvá ich nedokázali zachrániť. Že toto bola tá pedagogika Boha, že dobre, choď tam, však prišli v podstate tvoji kamaráti, tých, ktorých si obdivoval.
Sú to práve oni, ktorí ťa zmrzačili. Čiže ten hriech, ktorý ty si nasledoval, to nie, že ja som ťa vytrestal, ale ty si sa vytrestal tým hriechom, ktorý vlastne si nasledoval. No a toto bol vlastne ten pedagogický proces Boha, ktorého cieľom nebolo potrestať jeho ľud, ale vrátiť ho k sebe. Toto je veľmi dôležité. Cieľom babylonského zajatia nebolo potrestať iba ten ľud za jeho hriechy, ale bolo vysvetliť mu takým hrozným spôsobom, radikálnym, lebo už všetky ostatné možnosti zlyhali, že iba v Bohu je záchrana a spása. Čiže vidíme, že sú v tomto texte rozličné literárne prvky, prostriedky, máme tu hymny, spevy o Božej veľkosti, máme tu súdny spor, máme tu metafory o Boh ako cesta, o Boh ako pastier, máme tu paralelizmy, čiže niečo, čo sa opakuje, čo je podobné. A toto všetko je použité ako nejaký obal toho posolstva, v ktorom nám prichádza Božie slovo. Čiže vidíme, že Božie slovo, aj toto, ktoré sme si práve vypočuli, ono nie je oddelené od našej ľudskej reči. Ten autor používa tie veci, ktoré boli typické pre jeho dobu. Áno, napríklad my nie sme naučení používať teraz v našej literatúre, aj keď závisí, až toľko napríklad irónie, ako používali niektorí biblickí autori. Alebo nie je nám prirodzené, keď sa rozprávame spolu, imitovať nejaký súdny spor a tak ďalej. Ale tieto prvky boli typické pre tú biblickú starovekú literatúru. Čiže, keby sme to tak mali zhrnúť, že čo vlastne v tom texte bolo, úplne tak vo všeobecnosti, tak vidíme, že začína nová kapitola ľudských dejín. Ľudia zažili Boží ľud zažil svoju najväčšiu traumu v tej dobe, ale s pomocou Božej milosti, s pomocou toho, že Boh prišiel ako tešiteľ a záchranca, môže začať nový život, novú skúsenosť s Bohom. Vidíme, že Boh má stále posledné slovo. Ani to utrpenie, ani tá najväčšia trauma izraelského národa nedokázala zahasiť Božie slovo. Nedokázala zastaviť Boha v láske k svojmu ľudu. To, čo je veľmi dôležité, že exil nie je definitívny, pretože má svoje časové ohraničenie, jednalo sa iba o prechodnú fázu, iba o pedagogickú fázu, v ktorej Izrael sa mal niečo naučiť a ísť napred. No a je to Boh, ktorý prichádza vyviesť ľudí z vyhnanstva. Ľudia sa nedokázali sami zachrániť z toho otroctva, v ktorom boli, ale mohli prijať záchranu, že Boh prichádza tak symbolicky od tej púšte ako mocný bojovník a ide ich vytrhnúť z toho stavu, neútešného stavu, v ktorom sa akurát nachádzali. Čiže toto bolo taký môj úvod do toho textu. Keby ho čítate vy, tak tam vidíte zase ďalšie veci. A presne ako povedal Rožero, že keď pomaly čítame ten text, biblický text, tak viacej porozumieme. Áno, čiže toto je narýchlo, keď sa ponoríme do tej histórie, do toho kontextu, narýchlo vidíme nejaké veci, ktoré tam sú prítomné. Ale keď si čítame sami ten text, tak zrazu ho vidíme úplne inými očami. Čiže zakončili by sme to takýmito dvoma vecami, ale ohraničíme si to trošku. Nebudeme rozímať teraz obidve kapitoly, ku ktorým sme si už niečo povedali, ale napríklad sa budeme venovať iba tomu hymnu potešenia. Čiže 40. kapitola, 1. až 11. verš. Prvých 11 veršov, skúste si ich teraz pomaly čítať, tých 11 veršov, a zodpovedať tieto dve veci. Nájdi v texte čo najviac dôvodov na povzbudenie a ktorá veta alebo výraz sa najviac dotýka tvojho života. Áno, čiže čo je tam povzbudivé v rámci toho textu? Môžeme si to možno dať na celú 40. kapitolu, aby ste sa cítili v tom voľnejšie, nie je taký zlimitovaný. Čiže celá 40. kapitola, pomaly si ju čítajte, popremýšľajte, čo je v ňom povzbudivé a čo sa dotýka konkrétne vášho života. Túto vec nebudeme zdieľať, lebo chcem, aby bola veľmi, veľmi osobná, ale dáme si teraz 10 minút, dobre? 10 minút takého pomalého čítania toho textu s tým, že každý si zodpovie toto.
čo je tam povzbudivé a čo sa dotýka môjho života. Bene, di ciò che ho capito... ok. Hai parlato molto bene dei capitolo 40 e 41 di Isaia. Fino al 39 abbiamo solo desolazione. Hai spiegato, hai parlato della ironia, hai parlato del contesto che è come si dice, l'esilio. Ok. Ma come spiegare? Perché io non capisco. Ja to potom preložím na záver. Come spiegare il paradosso della consolazione qua? Perché, cioè, io sono in esilio, sofferenza, non uscirò dall'esilio ancora, ma come posso essere consolato? Anche lo so che li usa dell'ironia, ma che tipo di consolazione è questa? Che paradosso è questo? Che mi porta a una consolazione dove la situazione non mi permette di essere consolato. Dobre, čiže on sa pýta, že ako je možné, že zažívam nejaké povzbudenie alebo potešenie tam, kde tá situácia neumožňuje vlastne byť potešeným. Čiže oni tam zažívajú nejakú traumu, niečo ťažké, ale ako je možné to, že vôbec tam zaznieva to Božie povzbudenie. Čiže jednou z takých odpovedí by mohlo byť to, že celé je to o tej vytrvalosti, o tej nádeji, že napriek tomu, že na teraz Boh mlčí, ale ja mu verím, že v jednom momente sa ozve. Áno, čiže teraz naozaj zažívam tú situáciu traumy, ťažkosti, bolesti. Neviem, čo môžem robiť na to, aby som tú situáciu zmenil. Ale mňa tá vernosť Bohu, to, že stojím na jeho slove, že verím mu, že on zasiahne, tak ma privedie až do toho momentu útechy od Boha. Lebo tí ľudia si mohli začať zúfať, mohli sa tam obesiť na tých stromoch Babylonu s tým, že tu už nie je záchrany, tu už nie je pomoci, ale iba tí ľudia, ktorí stáli na Božom slove, ktoré predtým počuli, áno, ktorým zaznievalo predtým od prorokov, že zostalo v nich nejaké semienko vedomia o Božej dobrote, tak sa dožili až toho momentu, že Boh zasiahol. Ale do toho momentu, že Boh zasiahne, nás musí previesť viera. Musí nás tam priviesť nádej. Musí nás tam priviesť vytrvalosť. Jo, pojďte spiegu тут. Dobre, čiže teraz si dáme 10 minút na osobnú prácu s touto kapitolou. Dobre? To už sa nebudeme zdieľať, ale chcem, aby ste si každý zodpovedali minimálne na to, ktorá sa dotýka tvojho života a potom aj ostatné povzbudenie.